Tak vítajte na úrovni Žralok 2, ktorá je určená pre pokročilých plavcov. Deti tu už zvládajú všetky plavecké spôsoby a zdokonalujú sa v delfínom lení s monoplutvom. Začíname s kráľom. Deti sa učia správne nadýchovať a zvládnuť celý spôsob na väčšiu vzdialenosť. Znak je o správnom pohybe rúk nad vodou. Dôraz kladieme na správnu techniku kopania nôh a kontrolu pohybu celého tela. Pri prstiach sa sústredíme na efektívny kop a plynulý pohyb rúk. Deti sa učia koordinovať pohyb tak, aby bol plynulý a efektívny. Delfínové vlenie s monoplutom je základom pre plutové plávanie. Král so šnorchlom a plutvami je perfektné cvičenie na zdokonalenie techniky a vytrvalosti. Úroveň Žraloku 2 je náročná, ale za to veľmi obohacujúca. Baví vaše deti plutové plávanie? Tak pridajte sa k nám a vidíme sa v Plaveckej akadémii.